Dobrý deň, milí priatelia. Táto téma, ktorú vidíte v nadpise, to znamená nejaké ťahanie na istotu, si myslím, že sa nedá zaradiť do konkrétneho ročníka, pretože takúto úlohu už som videl napríklad aj v piatackom teste pre piatakov, ktorí robili prijímacie skúšky do príjmy. Videl som to aj pri 8-koch, keď sa venujú práve pravdepodobnosti a aj v nejakých deviatackých testíkoch. Každopádne zmysel týchto úloh si ukážeme práve v tomto videu a jedná sa o to, koľko najmenej niečoho musím vytiahnuť z niečoho, ak chcem mať istotu, že medzi vytiahnutými, v našom prípade loptičkami, je aspoň jedna takej a takej farby. Tie úlohy sú veľmi jednoduché, preto sa vyskytujú práve aj v tých prijímačkových testoch, už aj pre piatakov, ale najdôležitejšie sú tu tieto slovíčka. Najmenej a istota. Pretože keby tamto slovíčko najmenej čisto teoreticky nebolo, tak koľko loptičiek musím vytiahnuť, ak chcem mať istotu, že medzi vytiahnutými je aspoň jedna zelená, tak by som mohol napísať, že všetky. Pohode. Lenže keď tam máme to slovíčko najmenej, tak to mi signalizuje, že tá úloha nebude mať viacero riešení, ale môže mať práve jedno riešenie. A zmysel tých úloh, ktoré sú zamerané na ťahanie na istotu, spočíva v tom, že keď chceš mať istotu, že medzi vytiahnutými je aspoň jedna zelená, tak si zapamätaj, že ty musíš vytiahnuť všetky tie, ktoré ťa nezaujímajú, čiže inak povedané všetky ostatné farby, plus jednu z tých, ktorá ťa zaujíma. Áno, je to jednoduché. Je to veľmi jednoduché. Musíš vytiahnuť všetky, ktoré ťa nezaujímajú a jednu z tých, ktoré ťa zaujímajú. Prečo? Pretože čisto teoreticky, podľa tohto návodu, keď chcem mať medzi vytiahnutými jednu zelenú, tak viem, že mňa nezaujímajú modré a nezaujímajú ma červené. A z tých, ktoré ma zaujímajú, tak musím vytiahnuť jednu, čiže plus jedna zelená. Čiže ja musím vytiahnuť 12 loptičiek, aby som mal istotu, že medzi vytiahnutými je aspoň jedna zelená. Prečo tam musia byť aj tieto? No z jednoduchého dôvodu. Predstav si ten úplne krajný prípad, že by si mal smolu, vytiahol by si najskôr 3 loptičky. Všetky 3 by boli modré. Máš istotu, že tam je aspoň jedna zelená? No nemáš. Ťaháš ďalej a dajme tomu, že zase by si mal smolu, že by si vytiahol po sebe tých 8 červených. OK. Máš 11 loptičiek vytiahnutých. Máš istotu, že tam je jedna zelená? Nemáš. Takže potom, keď už vytiahneš tú poslednú 12. loptičku, tak máš 100% istotu, že medzi nimi je aspoň jedna zelená. Samozrejme, tebe sa môže stať, že vytiahneš prvú, aha, zelená. Dobre, ale ten prípad, ktorý som popisoval predtým, že vyťahujem všetky, ktoré ma nezaujímajú, tak až výberom tej 12. loptičky získavaš istotu, že tam je aspoň jedna tá zelená. V Bčku mám, že jedna modrá, čiže zase tie, ktoré ma nezaujímajú, sú zelené a červené, čiže 4 plus 8 a jedna z tých, ktoré ma zaujímajú, čiže celkovo viem, že tu musím vytiahnuť 13 loptičiek, lebo zase viem, že sa mi môže stať, že vytiahnem 4 zelené, vytiahnem 8 červených, stále tam nemám tú jednu modrú, ale potom, keď vytiahnem tú ďalšiu loptičku, tú 13, tak už mám 100% istotu, že medzi vytiahnutými je aspoň jedna modrá. Samozrejme, môže sa ti stať, že medzi tými vytiahnutými máš tých modrých viacero, hej? Maximálne 3, ale minimálne, keď potrebuješ jednu, tak ich musíš vytiahnuť 13 a v Cčku jedna červená, čiže nezaujímajú ma zelené a modré, 4 plus 3 a z tých červených musím vytiahnuť jednu, 4 plus 3 je 7 plus 1 je 8 loptičiek. Čiže tutoriál na ťahanie na istotu je veľmi jednoduchý. Sčítaš všetky číselné údaje, ktoré ako keby farby ťa nezaujímajú, plus pripočítaš jednu, ktorá ťa zaujíma. Či už sú to loptičky, či už sú to nejaké kartičky, hocičo, guľôčky, jednoducho vždy tie, ktoré ma nezaujímajú, plus jedna, ktorá ma zaujíma. A to je všetko. Nebudeš mať problém, či si piatak, 8, 9. Ďakujem za pozornosť, vidíme sa na budúce. Ahoj.